No. No, takže. Prečo musím bývať v stane? Mám už ale dosť veľa peňazí. Radšej si kúpim nejaký nový poriadny dom za tie emeraldy. No. Takže potom musím len zohnať nejakého predajcu. Tak. No. Teraz nájsť toho kupcu. No kde je toľko? Mal tu byť už... A tu je... Veľký... Tony? Ty si... Predajca domov? To naozaj? Takže... Áno. Odkiaľ si myslíš, že by som asi zohnal peniaze na jedlo a danie? No predsa, predávam domy. Veľmi, no. Ale teraz k veci. Takže dám ti na výber niekoľko domov na predaj, ktoré sa ti budú páčiť, si môžeš kúpiť. No tak ideme na to, dobre? Takže toto je prvý dom, takýto krásny obdĺžnik. Pozri sa. No, je malý. Prečo je tu hlinená podlaha? Máš tam dokonca zadarmo crafting. No, nie je zrovna najkrajší. No, takže nepáči? No, tak poďte von a zistí, a nejak to prebereme. Takže nepáči sa ti, nevadí, mám na výber ešte mnohé ďalšie domy. Toto je napríklad jeden z nich, takýto krásny, hlinený, bez dverí ešte, no ten poď sem. Má byť čo? Tak ale, čo, však tu je reálne len posteľ, prečo je ten dom hlinený? Máš tu aj posteľ, no takže aj keď máš pravdu, je hlinený, nie sú tu... A pozri, máš tu krásnu bielú mačičku. No, nie, ja som to dom nechcel, je hlinený a ani nemá dvere. Tak poďme teda vybrať nejaký iný dom, keď sa ti tento nepáči. Takýto krásny drevený srub. Čo povieš, ako bača pravý budeš bývať? Drevený srub? No. Poď. Takže, no. Máš tu posteľ, pec, truhlicu, súd. No a kde mám akože ísť na záchod? Kde? Není tu záchod. No na záchod pôjdeš tuto do kadibúdky. Pozri. Dobre. Hej, otvor to. Smrdí to tu. No, tak. A máme tu taktiež aj ešte, poď za mnou. Táborák. Táborák. Takýto krásny táborák, kde si môžeš pekať všelijaké Tak, nechceš? Nie, tento by som nechcel. Ja mám, ja neviem, niečo Dobre, iné. tak vybereme niečo iné. No tak poď za mnou. Takže v tomto dome kedysi dávno býval. Jožo Kakanička. Nie. Tak do toho domu ani nevkročím. Tam už v živote nedostaneš. Ja tam nejdem tam. Ale prosím ťa, však daj tomu aspoň šancu. Nemôže to byť až tak hrozné. No. Čo? No. Dobre, je to zlé. Odchádzame, bežme. Ideme preč. Poď, rýchlo, poď. Ja tam nevkročím. Rýchlo, inak dostaneme, neviem čo. byť. Máme tu ešte aj takýto krásny, ideálny pre rybárov. Takýto krásny domček na vode. Tak poď. Na vode? No, takže. Zatvár dvere. Takže máme tu posteľ, sudy,
truhlicu, splachovaciu Splachovaciu toaletu. toaleta. Áno. Ako vidíš splachovaciu toaletu. To je lepšie ako keď Buda. No a čo hovoríš? Nie, neberem. Takže máme tu ešte tento posledný, najväčší. Teda. Je veľký. No, takže máme tu teda telku, obývačku, pastele. A tam ešte, no, kde si? No, takže pec, crafting, charcoal box. A tuto máme takúto menšiu kúpeľňu pod saunou. No, splachovací záchod a váňa. Áno, berem. Chceš? Najlepší Tak. dom normálne, že z Poďme celej von. ponuky. Tam Je sa to niekto trochu hodíme. prázdne, ale... Takže, dobre, tak keď ho chceš, Áno, berem. chceš. No dobre, tak zaplať teda veľmi veľa emeraldov. No tak ja som vybral dane. Tak ja mám v Kuselove, tak tu máš. No, kľudne si nechaj. Niečo si za to kúp. No, takže dom je tvoj Tak a dovidenia. dovidenia. Kam ide? OK, to už neriešim. No. Tak. Už nemusím bývať v stane. Ale je to tu dosť prázdne. Ale ja si to tu nejak vybavím. Zoberiem si proste to málo, čo mám tu v stane a idem do môjho nového domova. Aj keď ten stan tu nechám. Dokonca je tu aj veľmi blízko villager obchod. Tak. No, trochu som si to poupravil. V budúcnosti tu určite... No, musím ísť vybrať dane. Idem na to.